Divne sa nejakým spôsobom sa tam dala nejaká informačná tabula, že sú kamerovaní a možno, že by ich to odradilo, neviem. Alebo ešte viac než za to. No. Sociálna oblasť, tu mi došli myšlienky. Pre nás sociálna práca určite mala by ísť výzva niekedy, no, tu už sú nejaké informácie, vo februári. Buď môžu ísť cez ministerstvo vnútra, cez úrad spolnomocnenca vlády, alebo môžu ísť cez implementačnú agentúru úradu práce sociálnej veci a rodiny. Stále zvažujem, čo bude lepšie, čo bude výhodnejšie, čo bude menej administratívne náročné. Ani jedno, ani druhé. Takto, chceli sme, už sme sa zamýšľali nad tým, že by sme ľudí zamestnali cez paragrafy, ale nedá sa. Druhá vec, ak chceme zobrať dotáciu na rozšírenie kapacity základnej školy, sme zahrnutí do jedného programu a tam musíme zobrať ďalšie 3 projekty. A medzi nimi aj je verejná sociálna práca. Takže ak by sme chceli jeden projekt, tak musíme ďalší. To už sme mali, v podstate pán starosta, ktorý teda už prakticky do takýchto vecí sa zapojujú. Lenže prišlo, že len nechali len terénnu sociálnu prácu a výstavbu a vyvlastnenie pozemkov. Prakticky toto všetko sa odbúralo zo strany ministerstva. Takže zostáva len terénna sociálna práca. Preto do dneska nemáme vlastne školy, rozšírenie školy. To bola lokálna stratégia. Ale oni teraz, krajináci, čo sú, tak nie sú celkom stratégiu. Oni sú implementačnú agentúru. Čo to bolo v roku 2010. Myslím, že by sme mohli tento bod. Neviem, treba tam takto doplniť, vypravili ste. Myslím, že asi bolo uznesenie, lebo sme si to jasne definovali, a keď to nebude splnené, že by sa to prijednalo ešte v komisiách a že by sa urobilo verejné zhromaždenie. Tak nedávame do uznesenia, necháme tak, že zabezpečíme dobre. Dobre, v poriadku, tak poprosím ťa prečítať uznesenie. Uznesenie číslo 137/2015 obecné zástupiteľstvo nálepkuje verejná informácie o tvorbe SWOT analýzy, ktorá bude zakomponovaná pri spracovaní programu rozvoja obce Nálepkov. Ďakujem, prosím. To je za takéto uznesenie. Ďakujem všetci poslanci. Prikročíme k bodu číslo 11, stratégia systému komunitný rozvoj na programovom období 2014-2020 miestnej akčnej skupiny MAS Hnívec. Otváram tomuto bodu diskusiu. Keď môžem to sa povedať. Miestne akčné skupiny už existujú nejakú dobu. V podstate poznám miestne akčné skupiny, ktoré na tejto aktivite prakticky prosperovali a poviem to tak, jak je, vybuchali z toho dosť peniazy. Či už sa týka cyklistických chodníkov, turistických chodníkov, vylepšenie prostredia v dedine a tak ďalej. A konečne, lebo MAS Hnívec prakticky v týchto veciach neúspelo, je zapojená v tomto systéme od roku 2006. Prakticky som rád, že konečne sa toto rozbieha a že by sa v tejto Hníveckej doline v tomto smere niečo urobilo, pretože zapojené sú, myslím, že všetky obce okrem mesta Bielnice. V tomto neviem, ale nebolo v tom zapojené mesto Bielnica. Ja dúfam, že aj oni sa do toho zapoja, pretože prakticky tá dolina potom je rozdelená na dve časti, jednu a druhú časť. V podstate z toho môžeme kopec získať, pretože pán riaditeľ tu minule predstavoval domova, že by chcel spraviť dvor tam, hej, včetne týchto. Tohto MAS Hnívec, čo som pozeral, tak by sa na tento dvor a na tú záhradu dalo získať nejaké financie, hej, čo sa týka týchto vecí. Ale aj ďalšie veci z toho, či už tu boli spomínané turistické chodníky. U nás je to síce veľký problém, pretože tie značky vydržia tak koľkokrát na týždeň. No, dáme. Pokiaľ sa to dá spáliť, tak jeden deň a pokiaľ to bude zo železa, tak keď sa otvorí miestny zberný dvor, tak je to jasné, že toho vyjde. Takže v tomto smere máme dosť stratenú situáciu, ale myslím, že cyklistický chodník, ktorý tu existuje, prakticky je cez celý Bielnický okres a pokračuje ďalej
Ja si myslím, že na rozvoj tohto môžeme získať hlavne na úpravu ciest a tak ďalej. Môže sa z toho získať dosť finančných prostriedkov. A pozeral som tam na financie a je to dosť peniazy, ktoré prakticky sa dá získať na ten Mas Hnilec. No my sme tam boli na týchto sedeniach so pani Gabonajovou a máme tam požiadavku na autobus, ktorý sme boli konzultovať, takže tam nie je nejaký problém, pokiaľ by tie peniaze došli. Dôležité, že či tie peniaze pôjdu, lebo myslím, že aj Jelica sa uzapojí, ale nezapojila sa Jelica. To na poslednom som nebol, lebo aj pán riaditeľ domova Dorkovcov má tam požiadavku a sú tu, že treba to využívať, tak ako pán poslanec Slivka, že je možnosť z týchto peňazí do obce niečo priniesť dobrého. Takže to potom... Ja som môžem povedať pár slov za iní, ktorí spolupracovali s Mas Hnilec, že vedeli, o čom to je. Mas Hnilec je združenie tých obcí, mimovládnych organizácií, podnikateľského sektora. Vytvoria nejakú stratégiu, každý má svoj zámer, čo by chcel urobiť. A teraz tá miestna skupina vytvorila ten dokument, má 140 strán. A ten dokument dá na štruktúrálne fondy a buď bude podporený, alebo nebude podporený. Obec tam má jeden zámer, ako je tam autobus. Oni sú schopní dať 60 000 eur na autobus a domov dôchodcov má tam 95 000 eur na svoju činnosť. Ako veľa vecí nás to nestálo, len nejaké také papierovačky, 20 papierov, takže si myslím, že by bolo hlúpe odmietnúť ich ponuku. A teraz oni ten dokument vytvorili a každá jedna obec, ktorá je zapísaná, ktorá je členom, musí mať schválené. Preto nám to dali. Že musí to byť v každej obci schválené. Takže tomuto bodu ešte má niekto, lebo môžeme pristúpiť k uzneseniu. Ja som sa na financie, lebo keby schválite, lebo keby ste len brali na vedomie okresné zastupiteľstvo, tak je to v poriadku, zobrali ste to na vedomie a treba ste schválili nejaký príspevok k tomu MAS, čo sa treba platiť. Ale vy tu schvaľujete stratégiu a súčasťou tej stratégie je aj rozpočet. Toto je rozpočet tej stratégie. Áno, ale oni schvaľujú stratégiu ako takú, čiže aj s rozpočtom. Neviem, či ho niekto študoval. To je taký rozpočet, že taký o ničom. Ako sa tvoria takéto dokumenty na prezentáciu. Nie je tam nič konkrétne. Ja doporučujem, aby obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie túto stratégiu a keď tak schválilo príspevok k tomu tej miestnej akčnej skupine Hnilec, aby mohla pokračovať. A keď budú potom konkrétne veci, potom schvaľovať v obecnom zastupiteľstve, koľko môžeme dať, ja neviem, treba na ten autobus, alebo prispieť, alebo ja neviem. Ale nie blok schváliť dokument ako taký, ktorý nie je poriadne rozobratý. Toto vyzerá ako projekt. Hej? Každá obec, každá organizácia má svoje zámery a nakoniec je rozpočet. Čo všetko stojí, koľko rozdelia medzi mimovládky, koľko medzi obce. Hej? Takže tento rozpočet sa týka celej stratégie všetkých obcí. Keď sa pýtate na otázku financií, tak obecné zastupiteľstvo v roku 2009 prijalo uznesenie, kde pre Mas Hnilec dali poplatok tejto organizácii, neviem, 0,15. Áno, je tam poplatok. Na obyvateľa, hej? Všetko sa podľa počtu obyvateľov. Čiže to je schválené. No a táto položka je na činnosť Mas Hnilec. Toto tu je celá stratégia, ktorá sa pošla na štruktúrálne fondy. Áno, a teraz, keď obecné zastupiteľstvo toto schváli, toto je ako projekt, a prečo to nie je napísané projekt? Nie, toto tu je iba prezentácia. No ale je napísané, že schváluje, a tým pádom schváluje aj s rozpočtom. Lebo keby ste chceli presne do detailov, tak má to 140 strán stratégie. Ako môžeme to každému poslať? Ako tie rozpočty, keď máme, schválujeme tie jednotlivé organizácie, je v tom zahrnuté aj tá odmena? Áno, lebo ja som... Nebude žiadne navýšenie, preto to schválime? Lebo keď som pripravovala materiály, tak mi povedali, že znova si vyberte to uznesenie, prefoďte nám. Takže viem, že som to vyberala a to bolo z roku 2009 uznesenie. Ja to na to upozorňujem kvôli tomu, aby náhodou, keď vy toto schválite,
tak už viac nebudete dotazovaní na nič zo strany vedenia obce, lebo ste to raz už schválili. A to je, ten rozpočet, to je taký všeobecný. Tam nie je nič konkrétneho. Nič konkrétneho. Môžem preto to poslednému celý Ja by som ešte, pardon, že skáčem do rečí, ja by som sa povedal, my od toho roku 2006 prispievame tých 0 aj niečo, hej, každý rok. Tam sa vytvára fond, z ktorého sú hradené veci, či už projekty, alebo poviem príklad, tam musí byť nejaká tajomnička, alebo niečo také, ktorá to udržuje v pôde, hej, celú tú organizáciu. A ďalšie veci. A starostovia obci, ktorí sú tam, tak prakticky tvoria valnú hromadu, myslím, že a plus podnikatelia, ktorí tam sú, a nejaké spoločenské organizácie, záujmové organizácie a tak ďalej. To znamená, že to není 5 ľudí alebo koľko, ale to je možno, že sa týka asi 50 ľudí. 50-60 ľudí. To je myslím, že valná hromada sa to volá nejakým takým spôsobom. A tá schváľuje. A čo sa týka projektov, každá obec, keď podá najmä tomu na ten autobus, tak samozrejme, že určitou čiastku, to nedostane tak, že celú čiastku, ale len ten autobus, že v podstate nepodiera sa čo aj na projekte, ktorý podala Gielnica alebo podal Mníšek nad Nilsom a tak ďalej. Každá si prakticky len to svoje. A my sme tam aj vložili len určité svoje požiadavky, to znamená, tú záhradu sme vložili do toho ten autobus. Podnikatelia môžu, čo ja viem, poviem príklad, Jano môže si tam dať nejaké informačné tabule alebo niečo podobné, hej, ale už to hradí on, nie obecné zastupiteľstvo. Obecné zastupiteľstvo tieto veci nehradí. A 5% spolufinancovanie každého projektu, ktorý by ste si tam dali, ale MAS potrebuje mať uznesenie zastupiteľstva o schválení tejto stratégie, aby sa mohol uchádzať o ten celý balík vlastne pre všetky tie obce, ktoré sú v tej miestnej akčnej skupine vlastne zhrnuté. Takže bez toho oni nebudú na riziko. A ešte chcem povedať, že predtým, keď som bola v tom stretnutí, tak mi povedali, že čerpať dotácie môžu iba tie organizácie, ktoré sú členmi, obec alebo je členmi. A som sa pýtala, že či iné inštitúcie, alebo keď som videla všetkých tých ľudí tam, že všetky tie mimovládky, všetky tie podnikateľské, z toho podnikateľského sektora, vravím, že môžu aj ostatní, první povedali nie. Potom v rámci toho prehlásenia, že ak im napíšeme, že poskytujeme im územie, naše územie na ich aktivity, tak môžu všetci. Tak som to urobila, že poskytujeme územie na ich aktivity. To znamená, že akákoľvek, buď SROčka alebo živnostníci môžu žiadať peniaze. Ale musí to byť v tom pláne. Musí to byť. Zámery sú uvedené, lebo povedali, že v budúcnosti, ak sa im zvýšia peniaze v nejakej oblasti, lebo majú veľký problém, lebo každá obec chce nejakým spôsobom niečo, každý živnostník chce niečo, ale ak budú také menej atraktívne nejaké veci, tak pravili, že budú rozdielovať hoci kde. Nech sa páči. Keď sme doplnili uznesenie o zastupiteľstvo schválili stratégiu územia vlastníc, ktoré v poriadku tie príspevky dáme, aby každý čerpal finančných prostriedkov alebo nejakú spoluúčasť predchádzalo schváleniu obecného zastupiteľstva. Môže. Môžeme ukončiť uznesenie číslo 48, poprosím. Uznesenie číslo 138 2015 Obecné zastupiteľstvo navrhuje schvaľuje stratégiu CRLD územia Másenivec. Každý čerpanie finančných prostriedkov z rozpočtu obce predchádza schváleniu obecného zastupiteľstva. To je za takéto prijaté uznesenia. Ďakujem všetci poslanci. Vykročíme k bodu číslo 12. Plán kontrolnej činnosti právnej kontroly obce za prvý rok 2016. Otváram tomuto bodu diskuziu.
Pani kontrolórka, nech sa páči. Ja by som vás poprosila, mne tam nejak vypadli tie slovíčka. V bode C4 následné finančné kontroly v oblasti rozpočtu, účtovníctva, na základe podnetov poslancov obecného zastupiteľstva, na základe tak účtovníctva na základe podnetov. Ešte raz, keď ste došli. Bod C4, Bod C4. žiadam doplnenie, lebo tam nejak vypadlo, že v oblasti rozpočtu čiarka, účtovníctva čiarka na základe podnetov, a teraz občanov, poslancov, tak tie tri slovka mi tam vypadli. Následné finančné kontroly v oblasti rozpočtu podnety občanov, poslancov, poznatkov, pani kontrolórky pri vykonovaní. Že keď niekto dá nejaký podnet, ktorý by ste mali vy prekontrolovať alebo preveriť, tak si to vysvetľuje. Áno, na základe. A na základe, že niekto podá niečo, takže na základe toho. Nech sa páči. Vy ste tam mali niečo niekde. 12. A to je 12 na ďalšie. Malo byť 12a a potom 12b je uznesenie, ktoré sa teda môže diať. No, však za všetky kontroly. Takže teraz tu nám treba doplniť toto uznesenie. Sa nám bude posúvať čísla. Neposúva sa tam uznesenie číslo 139 zostáva, a 12 alebo 12a bude po A, potom bude po B. Dobre, takže Obecný zastupiteľ uznesenie číslo 139 2015 OZ. Obecné zastupiteľstvo nálepkuje svoj plán kontrolnej činnosti hlavnej kontroly na prvý rok 2016 a za B ruší kontroly uvedenie plány kontrolnej činnosti na druhý rok 2015 bode plán kontrolnej činnosti pokladu vyhotovenia a plnenia záverov zápisnice a stereoformálnych správ následnej finančnej kontroly vykonaných hlavnou kontrolóky v období 2012 a 30.6.2015. Hlavná kontrolórka obce predkladá správy o vykonaných kontrolách pravidelne na zasadnutiach OZ. Po druhé, plnenie opatrení na odstránenie zistených nedostatkov kontrolou Najvyššieho kontrolného úradu protokol NKU z 15.11.2011 prijatých obcov zo dňa 22.11.2012 k 30.6.2015. Uvedená kontrola je retrospektívna. Po druhé, ukladá hlavnej kontrolke obce vykonať kontrolu hospodárenia s finančnými prostriedkami za rok 2015, preveriť zmluvy, verejné obstarávanie a povinné zverejňovanie, objednávky, faktúry, bankové výpisy, poplatničné doklady, mzdy, podnikateľskú činnosť, následnú finančnú kontrolu ukladá začať v roku 2015 a i hneď po ukončení účtovnej uzavierky v roku 2015 dokončiť kontrolu podľa požadovaného rozsahu a pri termíne do predloženia správy o kontrolnej činnosti na druhý pol 2015. Kto je to za takéto uznesenie? Všetci poslanci, ďakujem. Máte tam spracované, keď toto je doložené, takže... Doložím to k tomu. Dobre. Ďakujem. Pristúpime k bodu číslo 13, informácie z komisí obecného zastupiteľstva. Takže ako prvá je komisia pre verejný poriadok. Riešia sa v komisii tie podstatné veci. Najväčší problém máme, jak všetci viete, s tými psami. Skúšame to i tak, a neviem, jak to. Finančne si nemôžeme dovoliť odchyty pravidelne, aby bol odchyt štyrokriatým psom, lebo to sú veľmi náročné operácie. Takže budeme to riešiť s pánom načelníkom ešte, že jak urobiť tieto, pretože v noci už je veľký problém prejsť po obci, lebo psi napadajú a nehovorím ani okolo zdravotného strediska, ďalej smerom osade Grív a takže tam už je veľký problém. Ja iba toľko mám za komisiu našu. Vystúpime komisia
sociálna a bytová. To budeme na uznesenie čítať. Čítame postupne. Môžeme. Uznesenie číslo 149.